Prinesla som vám pánvu, aby sme si mohli pozrieť mechanizmus pri pôrode. To je výborný nápad. Áno, toto je krížová kosť a toto sú bedrové kosti. Aha, a tadiaľ to prejde bábol? Áno. A je to trochu malé? O nie. Všetky kĺby sa tak trošku otvoria, aby mohla prejsť hlavička a potom aj celé tielko. Teda, ale to je pôsobivé, keď sa na to takto pozerám. No, ja som si istá, že si pri pôrode zlomím pánvu. Ale nie. Dieťatko ide v presne vymedzenej dráhe. Ukážem ti to? Áno. No tak hlavička najprv takto zatlačí na maternicu, aby uvoľnila cestu. Tak, a hlavička je najťažšia, ale potom to už pôjde. No, áno. A hlavička má také mekučké kostičky, aby sa prispôsobila tvoje pánve. Musíme zatlačiť.